Je tu ďalší diel série Rondongov quiz. Mám 5 životov, jednu napovedu. Super ovplyvnenie, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Kto z českých spisovateľov získal Nobelovú cenu za literatúru? Seifert. V ktorom storočí bola objavená Amerika? 1400, to by malo byť 15. Som v striebornej úrovni, aj to je dobré. 16 bodov, ako to urobím. To je Thajsko a Thajsko je myslím, že Dčko. Koľko modrých bodiek je na najkračšej ceste z labyrintu od štartu do cieľa? Idem od cieľa. Tak cez túto bodku nemusím ísť. To je slepá ulička. Takže zatiaľ, ako sa tam dostanem potom vôbec, tadiaľto idem, zatiaľ žiadna gulička, som tu nie je nič, môžem prejsť takto. Som tu. Idem sem. Bože, či sa tam do toho cieľa vôbec dostanem. Ale zatiaľ žiadna gulička. Takto. Tu som blízko, ale stále tam nie som. Dúfam, že idem dobrou cestou. Nula. Super. Roztáčame rondogov. Šestnásť bodov. Jedna napoveda, hlasovanie ostatných. Ktorý z uvedených hercov si zahral hlavnú rolu v traileri Osvietenie? Neviem. Nicholson. Dobre, mám nápovedu späť. Najväčší živý vták. Štros, Adam. Emu tuším už nežije. Kedy bola uzakonená spisovná slovenčina? 43. To by som dal na povedu. Áno. No, nemusel som si to minúť. To som si mal nechať na nejakú číselnú. To väčšinou je problém. Latinský názov pre súhvezdie blížencov, Gemini. Riaditeľ školy, kde chodia Bart a Lisa Simpsonovci, sa volá Skinner. Nápoveda. To by som chcel získať. No, Microsoft bol založený v roku. No to sa mi zabližne skoro na 75. Dobre. Som rád, že mám túto nápovedu. To si pokúsim ušetriť a použiť to pri číselnej otázke. Setnúť sa nemohli Jirásek Dobrovský. Opäť točíme rondogo. Už mám 106 tisíc. Opäť zatočení zdarma. Karel Havlíček Borovský nebol redaktorom časopisu Národní noviny, Pražský Slovan, České noviny. Ako sa volá manželka Vladimíra Brodského? Brejchova. Vynálezca bleskozvodu je Prokop Diviš. Bez odmeny. Ako sa volá zakladateľ sociálnej siete Facebook? Cukrová hora. Ako dlho sa bude v lese krabica od čerstvého mlieka?
Dáme nejaké šialené číslo 20 rokov. Správna odpoveď 7 rokov. 7 rokov. Čo je to kapibara? Už mi je to hlodavec. V rozprávke Macha Šebestová navštevovali žiaci, ktorú tretia B. Ktoré z uvedených mien nepatrí medzi mená sobou mixer. Dobre, pekný počet bodov. Nápoveda. To chcem. Ktorá rieka pramení na Šumave? Vltava, myslím. No, ktoré písmeno chýba? Mám hlasovanie ostatných. Samé Ačka. A, G. Aký je tam rozdiel? Bčko, Cčko, Dčko, Ečko, Fko. 5. 5 medzier. O jednu medzeru menej. Tu vyzerá, že to ide podľa abecedy G, F, E, D, C. Tak dám Ečko. Dobre. Nebezpečná odmena. No, Rondonom mám dosť. Imagine John Lennon. Kam sa vlieva Berónka? Berónka. Dáme do Labe alebo do Vltavy? Dáme do Labe. Do Vltavy. Berónka sa vlieva do Vltavy. Koľko je na obrázku kúskov torty? No, 1, 2, 3. To sú tieto vrchné 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Chemická značka litia, LI. Kto má sochu na Václavskom námestí? Václav II. Alebo Svetý Václav. Dáme Svetého Václava. Iba 3 body. Už mi asi skončilo to ovplyvnenie. Áno. Ale som v strebodnej úrovni. Celkom ďaleko. Ešte nikdy som tam aj neskončil. Vždy som klesol späť na bronzovú. Z Facebook. Dal by som taký 2004. Využijem napovedu. Dám 2004. Ako sa nazýva náboženstvo, v ktorom sa uctíva len jeden boh? Monoteizmus. V ktorom roku vstúpila Česká republika do EÚ? Facebook vznikol v 2004 a Česká republika v 2003. Nie. Takže keď vznikol Facebook, čo to bolo? Facebook bol 2004 a Česká republika. Samé 2004. Dva životy. Do ktorého štátu dostanete z Českej republiky hraničný prechod rozvadov? Myslím, že do Nemecka. Hlavným mestom Mongolska je Ulaanbaatar. Napoveda, to chcem. Kto prvý objavil palenie porcelánu? Číňania. Ako sa volá prezident Svoboda krstným menom? Ludvík Svoboda. Napísal román Robinson Crusoe. Nápoveda je moja. Úloha bez odmeny. Faraón je označenie egyptského panovníka.
Ivan Linka bol významný hokejový tréner. Mesto Melbourne, nájdeme v Austrálii. Ligurské more. Na juhu Talianska, na severe. Na juhu alebo na severe. Dáme sever. Sever Talianska. Ktorá časť domina chýba? Viem, že trojka. Prečo? Neviem. Kde leží Cape Canaveral? Základňa pre kozmické lety USA na Floride. Spevák Ondřej Ládek vystupuje pod umeleckým menom Xindl X. Ondřej Ládek. Najväčšie diamantové bane sú v Juhoafrickej republike. Aké mesto neleží v Európe? Jano Sevilla toto. Rýžové jazero. Toto chcem. Celý obrazok je rovnaký. Ideme na uši. Uši. Uši sú však tento. Trojka nám vypadla pri ušoch. Vyzerá, že jeden vlások. No asi budú dva, keď všade sú po dva. Takže to mi nepomôže. Banán v ruke. Trojka už vypadla. No tu sú dva banány. Dvojka vypadla. Aj šeska. Takže zostáva 1, 4, 5. Zatiaľ 1, 4, 5 chvost. Nepasuje tento. Zostáva 1, 5. A teraz čím sa jednotka a 5 líšia? Tu chýba ten spodok. Že by to bola hneď jednotka. Vyskúšame. Čo znamená, ak rod vymrie po meči. V rode nebol mužský potomok. Povedy na ďalšie tri úlohy. Bolo by dobre to získať. Dorežiroval film Cesta do praveku. Karel Zeman. Ešte dve. Ktorá z vených speváčok stvárnila slávnu Hannah Montana. A posledné, kto bol Marcus Tullius Cicero. Rímsky rečník. Dobre. Neobmedzené nápovedy. To budem využívať na ďalšie tri úlohy. Takže Harpagon sa prezýva lakomcom na základe hry dramatika Moliera. Použijeme napovedu, tak ju nestratím. Molier. Aký je najdlhší had na svete? Dal by som Python. Áno. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Pozrieme si odpoveď. Vyzerá to na 6. Teraz prečo? 4, 5, 6. No ako dostanem zo 4, 5, 6? Keby som to dal na druhú, 25 minus 16, to by bolo 9. Takže to nie. Skúsime to poščítať. 3... 4, 8, 10, 12, toto 4, 5, 9, 10, 14, 12, 14, že by 16, 3 a 2 je 5 a 1 je 6, 10, to je 12, to je bolo až 18. Tak to nevyzerá byť, aký je vzťah medzi tými tromi číslami. 4, 5, 6. Alebo z 0 a 3 dvojku dostať. Ak je to taký vzťah, môže to byť úplne iné, ale nebudem to zdržovať, je to 6. Neviem prečo, ale je to 6. Aká rieka preteká mestom Vyškov? To by som dal Hana. Dobre. Všetko overené. Ešte budem mať nápovedu naďalej, aj v tejto úlohe. Jedna otázka.
napoveda, ktorý politik povedal, pokud budeme lídrem pred voľbami hovoriť, čo máme v plánu, nikdy vo voľbách nevyhráme. Je to Polanek. To by som nebol vedel. Ešte mám nápovedu. Ako sa volá slávna česká skupina s spevákom David Koller. Koller a Lucia. Lucie. Ktorý herec si zahral postavu Karla Arazíma? Tomáš Töpfer. Tomáš Töpfer. Kto vytvoril sochu svätého Václava na Václavskom námestí? Dal by som Myslbek. Myslbek. Napovedy tuším aj skončili týmto dielom. Touto otázkou. Chcel by som sa dostal do prvej tisícky. Dobre. Doplňte známe príslovie, zvyk je železná košela. V seriáli Priatelia hrala Rachel, herečka Jennifer Aniston. Rachel Aniston. Nie je to rovnaké. To nemôže byť. Som to celé zapálené. Vyzerá štvorka v poriadku. Svetoznámy román Evgen Onegin napísal Puškin. Pokračujeme. Som prvej tisícke. Strieborná úroveň. Škoda, že nemám teraz to nejaké ovplyvnenie. Budova Pentagon je sídlo ministerstva obrany. Ktorý obrazok je rovnaký? Začneme nohami. Takže jednotka fuč. Ostatné zostávajú. Takže jednotka nám vypadla, teraz ideme vlasmi. Tu chýba, takže aj dvojka vypadla. Ostatné zostávajú. Takže zostávajú 3, 4, 5, 6 ruky. Tu sú 4, tu sú iba 3. Takže 6 vypadla. 4, 4. Tu chýba palec. 4 vypadla. Tak vyzerá, že by iba 5 zostala, potom už nie. Prečo som vyhodil toto? Trojka, peťka, čím sa líšia? Ruky majú v poriadku, to chvostom, tu sú iba dva, takže trojka to bude. Vyzerá to na trojku. Hlavné mesto Bieloruska, Minsk. František Kupka, netuším, ani kto to je, v Opočne. František Kupka sa narodil Opočne. Hlavné mesto Bosny a Hercegoviny. Sarajevo, Bosna a Hercegovina. Skener slúži k prevodu fyzické predlohy do digitálnej. Dobre. Koľko mi chýba do ďalšej úrovne? 151 bodov, to je veľa. Získanie stratených životov. To by som mal mať. Akú farbu má trojuholník? Modrú. Modrý. Starogrécka lirická poetka Sapfo sa narodila na ostrove Lesbos. Ešte jedna. Čo sú to lipidy? Tuky. Dobre, životy späť. Takže video bude o niečo dlhšie. Prečo tu je nula? O 961 miest som sa dostal na 0. miesto. Niečo tam blbne. Ktorý z uvedených obyčajov patrí medzi vianočné? Odlievanie olova. Vianočné, dal by som to olovo, dobre. V ktorom roku bola objavená Amerika? 1495 alebo 2? Dáme 5. 2. 1492. Život hneď fuč. 1492 bola Amerika.
Ako sa volá seriál o povojnom Československu z divočela Zemie? Ktorá planéta má obežnú dráhu najbližšie k Slnku? Merkur. Ako sa nazýva kofeín v čaji? Teín. Koľko mil meria veľký čínsky múr? Nápoveda. 4000 mil, pekné číslo. 4000 mil, nebezpečná odmena. 3 náhodné, no toto chcem, 3 náhodné napovedy. Tadžikistán by ste hľadali v Ázii. V ktorom roku začala vojna vo Vietname? Dal by som 53 napoveda. Bolo by to zle, dáme 54. 55. 10 rokov pred mojím narodením, 55. Amerika, 1492. 3 životy. Odpoveď mle. Kto z menovaných športovcov nie je 10 bojár? Šebrole. Jan Železný. Ja to ten hádzal oštepom. Toto som doblbol. Železný. Aký názov nesie vinný medziprodukt? Burčiak. Drama Karla Čapka, v ktorej vystupujú roboti, sa volá R.U.R. Na akú horu vystúpil praotec Čech? Žip. Dobre. Dva životy. No, teraz 7 ťažkých otázok. Nápravou vád vo výslovnosti sa zaoberá logopédia. Kde by ste našli mauzoleum terakotovej armády? V Číne. To je Norsko. A Norsko je štvorka. Myslím si. Kde sa v lete neschladíte? V saune. V saune sa neschladím. Louis Pasteur vynašiel očkovanie proti akej chorobe? Besnote. Antická hrdina Achilles mal jedinú slabinu, ktorá to bola? Peta. Priečný rez krížového motora, keď je krížový, tam mal byť takýto tvar. Nápoveda. Ako dlho sa bude lesa šupka od pomaranča? 6 mesiacov. 1 rok. Šupka od pomaranča, 1 rok, 1 život. 1 rok, 1 život, žiadna nápoveda. A týmto aj skončíme. Ktoré číslo bude miesto otáznika? 11.59. Ten čas nejako klesá a okolko. O 2 hodiny aj koľko minút. 2 hodiny aj 36. 2 hodiny 36. Dobre. A potom len tam je taký pokles. Keby som dal 2 hodiny, preč takéto 7.23. Potom 7.23, tam je to o mnoho viacej. A to by boli 2 hodiny. Ďalšie 23 minút by bol do 7. A len tam je to koľko tam chýba, ešte 13.23 a 13 je 36. A tak klesa to o 2 hodiny 36, takže 4 hodiny aj niečo. 4 hodiny 11 minút. Dobre. To som nečakal, že to urobím. Nebezpečná odmena. Rondony. Ktoré najväčšie, či sa dostanete, keď presunieme dve zápalky. Tak tisícku. No, nulu tu nejako neurobím. Takže toto by bolo. Dokonca je to 10 000.
9111. Deviatka sa robí takto. Tak to neurobím deviatku na prvom mieste. Zaujímavé, že vždy na konci jednotka. Okrem tej poslednej. No a takže z toho tieto dve čiarky tu zostanú, to znamená tieto dve pôjdu sem. Z toho tu urobím jednotku a toto sedmička je tam 7-1-1, to by to malo byť. Severnou Moravou a Sliezskom nepreteká. Opava, Oslava, dáme Olše. Oslava. Medzi tými dvomi som váhal. Končím. Celkom dlhé to bolo, som spokojný.